máte kopu lístia na hrabanie, pokosenú trávu a odrezky z živého plota na pozbieranie, upchaté odkvapy na vyčistenie, auto na umytie a vysušenie a nenávidíte odpratávanie snehu v zime? Prestaňte mrhať svojim voľným časom. Potrebujete Starlife Power Blower. Ultraľahký, bezdrôtový, dobíjateľný, nastaviteľný ručný stroj, ktorý využíva silu vysokorýchlostného vzduchu na čistenie, aké ste ešte nevideli. Je to super výkonný čistič, fúkač, jednoducho kúzelník, ktorý odfúkne špinavé, nudné upratovacie práce, ktorých sa tak bojíte. Elektrické náradie v garáži a na pracovisku spôsobuje veľký neporiadok. S Powerblowerom upracete za okamih. Výkon Starlife je generovaný z mikromotora s maximálnym výkonom s lopatkami ventilátora, ktoré sa otáčajú až 32 000 krát za minútu, čím vytvárajú rýchlosť vzduchu 120 km za hodinu. Je to ako mať v dlani prúdový motor. Starlife Power Blower je mimoriadne výkonný, ale váži menej ako 1,5 kg. Vďaka pohodlnému úchopu a spúšti s variabilnou rýchlosťou stačí len fúkať a pracovať. Dodáva sa so všetkými predĺženiami prúdu vzduchu, aby ste získali správnu dĺžku pre danú úlohu. Môžete použiť otvorené predĺženie pre širší prúd vzduchu alebo pridať uzáver kondenzátora vzduchu, aby ste stlačili a zrýchlili tlak pre presné a výkonné čistenie. Jednoducho a pohodlne môžem vyfúkať či už terasu, prijazdovú cestu alebo moje auto. Môžem ho použiť kedykoľvek a nezaberie veľa miesta. A o malú chvíľu je všetko v mojom okolí dôkladne očistené. Na fúkači Power Blower sa mi najviac páči to, že hneď ako stlačíte spúšť, začne fúkať. Je nesmierne výkonný, takže sa cítite veľmi silný. Čistím s ním chodníky, prijazdovú cestu, terasu, dvor, prosto všetko okolo domu. Je to najlepší fúkač, aký som kedy videl. Živé ploty a kríky sú pokryté listím, konármi a starými odpadkami. Očistite všetky svoje živé ploty od prírodného neporiadku, aby ste ich otvorili a všetky vaše živé ploty a kríky nielen ožijú, ale budú aj prosperovať. Stlačte spúšť a za zlomok sekundy máte k dispozícii rýchly a výkonný čistič. Ihličie a odrezky zo stromov boli kedysi nočnou morou na vašej terase a schodoch. Teraz už nie sú. Vďaka ľahkej ovládateľnosti a univerzálnosti čistenia je Starlife hrdinom v úprave živých plotov, ktorý odstráni každý kúsok. Môžete znížiť výkon na jemnejší prúd vzduchu, aby ste sa mohli starať o svoje záhradné rastliny a odstraňovať odumreté stonky a iné nečistoty bez poškodenia jemných okvetných lístkov. Nemusíte ťahať elektrické predĺžovacie káble, plniť nádrže s benzínom ani nosiť ťažké fúkače na chrbte. Nie je potrebné nič štartovať. Fúkač nevydáva totiž ohlušujúci hluk. Starlife Power Blower je dobíjateľný s uzamykateľnou a vymeniteľnou lítium-jónovou batériou s dlhou životnosťou, takže sa môžete hodiny zabávať fúkaním bez hluku alebo výparov. Teraz môžete upratať aj vo výškach a odstrániť pavučiny a hmyz z rohov, podhľadov a odkvapov bez rebríka. S pribúdajúcim vekom niektoré práce nie sú také ľahké a ja som veľmi rada, že mám Starlife Power Blower, pretože je veľmi ľahký, jednoduchý na používanie a tieto práce mi veľmi uľahčuje. Keď hostia na vonkajšej párty zanechajú veľký neporiadok po jedle, stlačte spúšť tohto úžasného vysokotlakového čističa na terasy. Nič nie je lepšie ako čerstvo umyté auto, ale musíte ho vysušiť, inak na ňom zostanú škvrny od vody. Power Blower odstraňuje vodu s silou cyklónu a vysuší vaše auto za pár minút. Žiadne šmuhy, škrabance ani vodné škvrny. Čistenie prachu z cestných bicyklov, mopedov a motoriek je naozaj namáhavá práca. Power Blower vyčistí akýkoľvek stroj ako mávnutím čarovného prútika. Existujú stovky použití v domácnosti a tisíce dôvodov, prečo potrebujete Power Blower. Keď príde zimný sneh, Starlife Power Blower ho rýchlo odfúkne. Je skvelý na čistenie chodníkov a chodníčkov. Upratuje prijazdovú cestu, okolie domu a dokonca aj farmu. Nemusíte zametať ani odhrabávať príves. Stačí stlačiť spúšť a za pár sekúnd je lístie preč. Toto je ďalší z dôvodov, prečo ho mať doma.
Starlife Power Blower je ideálny pre záhradníkov, šetrí čas mojej partii. Rýchlosť je v mojom odbore kľúčová. Som veľmi spokojný s tým, ako Starlife Power Blower urýchlil našu prácu. Je to profesionálny pomocník, ktorého by som za nič na svete nevymenil. Existujú stovky spôsobov použitia vo vašej domácnosti a tisíce dôvodov, prečo potrebujete Power Blower, keďže dosahuje rýchlosť vetra viac ako 120 km za hodinu. Pozrite sa, ako prúd vzduchu z Power Blower poháňa 6 bowlingových gúľ v plnej veľkosti. Ako vlak, ktorý sa valí po koľajniciach. Stlačte spúšť na Starlife Power Blower a sledujte, ako sfúkne tento dlhý rad sviečok rýchlosťou hurikánu. Ale tým to nekončí. Odstráňte roky nahromadenú špinu a prach z okien a dverových sieťok, aby ste cez ne opäť videli jasne. Nemíňajte peniaze za drahé náhradné vzduchové filtre. Vyčistite ich pomocou Power Blower. Po búrke odstráňte nečistoty z koľajníc dverí a vysušte vonkajší nábytok. Uzatvorené odtoky môžu spôsobiť poškodenie. Odstráňte nečistoty pomocou vysokotlakového čističa, aby odtoky zostali voľné. Ak váš rodinný pes miluje vodu tak ako môj kamarát Hank, vďaka vysokotlakovému čističu Starlife Power Blower bude Hank suchý, čistý a voňavý. Skončite s nekonečným upratovaním, čistením, hrabaním a zametaním pomocou slabých fúkačov na lístie alebo ťahaním nadmerne veľkých benzínových fúkačov, ktoré vyčerpávajú váš rozpočet a chrbát. Je čas využiť výkon fúkača Starlife Power Blower. A práve teraz získate všetko, čo tu vidíte, za túto nízku cenu priamo od výrobcu, ktorú vidíte na obrazovke. Získate odolný, ultraľahký, bezdrôtový fúkač s motorom s maximálnym výkonom 32 000 otáčok za minútu, ktorý generuje maximálnu rýchlosť vzduchu 120 km za hodinu. Je to ako mať v dlani prúdový motor. To je skutočná sila. Power Blower má výkon potrebný na zvládnutie náročných úloh od začiatku do konca a váži len 1,5 kg, takže ho môžete ľahko držať a ovládať každý bez ohľadu na vek. Je to dokonalý pomocník na čistenie, fúkanie, odprašovanie a sušenie, ktorý potrebujete. Je od spoločnosti Starlife, takže máte istotu, že budete spokojní. Urobte radosť aj svojim blízkym a doprajte im tohto pomocníka. Začnite fúkať s ozajstným výkonom. Nečakajte, zavolajte a objednajte si Starlife Power Blower ešte dnes.